Vyhľadávanie v Georgovi je prepracované do najmenších detailov. Po prihlásení do Georgia kliknite na lupu. Ak chcete vyhľadať konkrétnu sumu, napíšte pred ňu znak rovná sa. Ak chcete vyhľadať sumu menšiu ako napríklad 5 eur, zadajte pred ňu znak menšie ako. Chcete vyhľadať sumu väčšiu ako 5 eur? Zadajte pred ňu znak väčšie ako. Ak zadáte sumu bez akýchkoľvek znakov, George vyhľadá transakcie v rozmedzí plus minus 10% k zadanej sume. Georgeovi nerobia problém ani frázy ako aktuálny mesiac, minulý týždeň či posledný rok. Rozozná aj frázy ako vklad hotovosti, výber z bankomatu či platba kartou. Chcete vyhľadať konkrétnu platbu, ale pamätáte si len meno obchodníka? Ani to nerobí Georgeovi problém. George jednoducho vyhľadá aj účty za telefón či nájom, ak ste si predtým platbu takto označili. V Georgeovi si taktiež môžete v prehľadnom grafe pozrieť súpis príjmov a výdavkov s konkrétnou osobou. Stačí len zadať jej meno do vyhľadávania a kliknúť na Zobraziť predošlé transakcie. Ak si transakciu potrebujete vytlačiť, stačí ísť na jej detail a kliknúť na Vytlačiť. Ak si chcete vytlačiť históriu účtu, choďte do zložky Účty a kliknite na ikonku tlačiarne vpravo hore. Tu si môžete jednoducho nastaviť nielen časové obdobie transakcií, ale aj formát tlače. Dobré, nie? George, nové šikovné bankovanie od Slovenskej sporiteľne. www.george.sk